Instagram typ, o ktorom ste nevedeli, čas 135. Vložíme si našu fotku do príbehu, klikneme na písmo, urobíme pár odrážok, alebo čo to je, pomlčka, a takto si ich roztiahneme, ja to umiestním takto, skopírujeme si tieto pomlčky, aby sme ich vložili znova, takto, a teraz si umiestním takto dole, či mi vznikne taký trojuholníkový tvar. No a klikneme na kresliť, porolujeme trošku farby a vyberieme nejakú svetlo šedu, stredná fixa, podržíme prsa, takto sa nám zatemní. Teraz zvolíme gumu, predposlednú, a trošku sa s tým možno pobavkáte, a preto idem takto pomaly, aby som neprekročila tú čiaru, ale vznikne nám takýto parádny efekt, keď si vygumujeme vlastne ten zvýšok. Čo poviete? Super. Dáme si uložiť pre istotu, aby sme to nemuseli robiť znova, vložíme si. Ja dám aj odkaz, vy si môžete dať na Reelsko alebo na e-shop a prekryjeme ďalšou fotkou, kľudne môže byť iná alebo tá istá. Ja si vyberiem ešte nejaký circle, dnes, že sa mi to ozdobí okolo tej fotky, keďže som mi dala krúhový tvar, vyberiem takýto hviezdičkový, pridám ešte click button, lebo tam mám link, ale nemusíte tam vôbec dávať link, keď napríklad to ide o nový post, ľudia vedia, že ho nový post nájdú vo vašom profile, a ideme cez posledné písmo, bodka, medzerník a takto si ho natiahneme, a to je miesto na náš text, čiže ja tam napíšem nový post, a keďže mám tam bodku, tak si urobím ešte cez druhý fond, má také veľké bodky a priložím ich hore. No čo poviete? Pekné? Mne sa to veľmi páči, tak vyskúšajte aj vy.